Vážené dámy, vážení páni, Robert Fico rozohral ďalšiu zo svojich mediálnych hier, kedy pohodil opozícii kosti a čakal, že opozícia sa začne o tieto kosti biť. Strana Sloboda a Solidarita nechce pomáhať Robertovi Ficovi vytvárať obraz rozhádanej opozície a nebudeme sa hádať o kosti, ktoré takýmto spôsobom opozícii podhodil vo forme nejakých funkcií alebo výborov. Dovolte mi preto oznámiť, že nebudem kandidovať na post predsedu výboru pre hospodárstvo. Chcem pracovať ako radový, obyčajný člen výboru a verte mi, že budem v tom výbore pracovať veľmi usilovne a konštruktívne. Ďakujem. Z toho, čo zaznelo, teda vyplýva, že SAS si nebude nárokovať na žiaden z výborov Národnej rady, a to aj napriek tomu, že minimálne na jeden z deviatich výborov sme mali nárok. Na rokovaniach opozície sme však nepresadzovali záujem v podobe nejakých počtov. My sme ponúkali odbornosť, sme presvedčení, že odchádzajúci minister hospodárstva Miškov bol najlepším kandidátom na post predsedu výboru pre hospodárstvo. S tým, že chcem dodať, že ostatné tri strany opozičné aj v tých neoficiálnych rozhovoroch tieto naše argumenty v plnom rozsahu akceptovali. SAS je strana, ktorá vždy dodržiavala a aj vždy dodržiavať bude dohody, ktoré sa uskutočnili. A takisto aj v tomto prípade podporíme všetko to, na čom sa opozícia dokázala na tých troch rokovaniach dohodnúť. Inými slovami, nie sme nejako urazení, vnímame celú túto situáciu s nadhľadom. Chcem zdôrazniť zároveň aj to, že tieto tri rokovania opozície boli konštruktívne. Štyri strany sa dokázali dohodnúť. Jediný problém bol s kresťansko-demokratickým hnutím. Aj na základe toho sme nadobudli pocit, že KDH jednoducho stále nemá dosť. A to aj napriek tomu, že získalo, respektíve získa tie najsilnejšie pozície v rámci toho, čo bolo ponúknuté opozícii. Dámy a páni, dovolte, aby som ešte na záver uviedol, že Slobode a Solidarite vždy išlo a naďalej pôjde o dobré vzťahy, tentokrát v opozícii parlamentnej. A neuniklo iste ani vašej, ani našej pozornosti, že počas volebnej noci kresťansko-demokratickému hnutiu veľmi chutilo napriek pôstu pečené prasiatko. A preto sme sa dohodli, že jedno také pečené prasa pripravíme aj pre KDH. Chceme toto prasiatko doručiť ešte dnes podvečer do sídla kresťansko-demokratického hnutia v nádeji, že ich to konečne, tú ich chamtivosť nasíti a že teda vzťahy budú v opozícii napriek tomu, že sa stalo to, čo sa stalo, napriek tomu, že Juraj Miškov sa vzdal kandidatúry na predsedu hospodárskeho výboru, že tie vzťahy budú naďalej dobré. Takže prajeme kresťansko-demokratickému hnutiu dobrú chuť, už je po pôste, takže môžu si to prasiatko užiť a vychutnať. Ešte nie. Ešte nie? Ja ešte opravím kolegu, ešte nie, ale tak keď to zvládli cez volebnú noc, tak snáď to zvládnu aj teraz.